Mladý pár sa rozhodne, že chcú mať dieťa. Áno. Tak na to skočia, No, nič. Vymieňajú polohy, tak, nič, nedarí sa. Tak začnú googliť, hľadajú na internete nejaké povzbudzovadlá, objednajú, nič. Čajíčky, všelijaké homeopatika, kadečo, nič nezaberá. Tak nič sa nedá robiť, musíme ísť k doktorovi. Prídu k doktorovi a vravím, pán doktor, musíte nám pomôcť. Snažíme sa o dieťa. Skúšali sme všelijaké polohy, čajíčky, homeopatika, googlili sme všetky recepty starých mám. Nič, vy nám musíte pomôcť. Doktor sa tak zadíva na nich a vraví, chlapi, čo vám drbe?